potom nejaké suché žrádlo. Toto je podpalač. Peťo, tie 10-kilové samozrejme, že nemajú. Nie? Tak som kúpil len dve tie, čo si mal rád. A jeden taký ten červený, tento drahé. Aha. To je 5 kilové, takže máš na 10 kg v podstate. Dobre. Nie je to, čo si chcel. Dobre to je. Ale nie toto. Svičky. To sú rukavičky, keby si chcela, ale dobre? No ja som to práve zbalila, lebo taká mi bola už zima. Už som zase zišiel, že porilujem, ale nedá sa to lepí sa to úplne. Ne, to je strašne mokré. Ešte to je moc. Idem, majú prežuté oné gumy, zoberiem ten hever a idem niečo spraviť. Nie, a ty si kúpil nový hever? Áno. Nakoniec. Taký ten, čo sa normálne na vozičku. Jaj. Taký pánsky. Už sa nemusí človek jen veľmi naváhať skoro. Koľko sa mi za to spraví? Čo vy robíte? Filmujeme mačku. Kino normálne? Ozaj, za Lacom sa potom máš zastaviť. Ulaca? Už ťa 2 razy zaháňal aj včera. Nejaké vajíčko ešte však. Aj to, no. Aj to. Tak potom, kávečka. Káva sú tu, ne? No vyzerá, že sú. Pepinko, si nezabudnite srdce niekde dať vo chladu, dobre? Už idem, len filmujem. Dobre, len aby ti to nezakapalo, reku. To je dobre, keď dávam inzerát, že tam dám aj film. Myš sme stratili, myš. Ja dávaš inzerát na mačku? No? Aha. Ja ten zvuk vyhodím. Že môžete kľudne. No ja tam dávam nejakú hudbu, čo mi tam YouTube ponúkne. Tu dokonca sa tak dá? No. Však sa kukni, je tam aj kosť a koža, jak sa márujú. A kosť a koža už sú preč? Iba kosť. Aha. Jak to znášala koža? A divne chodila, hľadala ju, a ešte, že má túto malú. Aha. A už som aj rozmýšľala, že ju premenujem, ale nič lepšie som nevymyslela, takže je furt koža. Ale že kosť už aj žere, už aj za srdcami sa išla zblázniť, aj že hovädzie žere. No, rozhodol som sa, že začnem nosiť už oné šál. Ja už nosím šál chvíľu. Ale som bola ešte v tieni a ešte tam fúkalo a nemám, musím si dať do tašky spodky už. Tu sa treba normálne dobre poriadne obliecť. No aj keď som si dala zimnú bundu, tak duša niekde privezuje stromy. Aha. Dobre. To bude celovečerný film toto. Dobrý kodre ma spravila teraz. Zrebene si kľúč krížový.
Ja to asi bude ten v domčeku, myslíš, ten veľký? No ten oný, ten... Tu bude asi v domčeku, no. Že s ním sa bolo ľahšie to robiť.